Západne od okresného mesta Žiar nad Hronom v Žiarskej kotline pod svahom pohoria Vtáčnik leží malebná obec Prestavlky. Severozápadnú hranicu obce tvorí hora, inak ju obklopujú polia. Najstaršia zmienka o obci pochádza z roku 1283. Pôvodom lovecká osada bola pomenovaná odvodením od staroslovenského slova prestati, ktoré znamená prestať s niečím, v tomto prípade s vlkom, ktorý napádal a ničil lovnú zver. Obec pozostáva z dvoch častí, ktoré do roku 1971 boli samostatnými obcami. Je to pôvodná obec Prestavlky a jej časť Horná Trnávka. Najstaršia zmienka o obci Prestavlky pochádza z roku 1283, kedy sa uvádza ako Porostolnuk. Dedina patrila pôvodne k Šašovskému pánstvu, ktoré spadalo pod Svetobeňadické opátstvo. Po povstaní Juraja Dóžu v roku 1514 vyniesol uhorský snem voči poddaným veľmi tvrdé zákony. Jedným z nich bol aj zákaz sťahovania sa, čím mali byť poddaní večne pripútaní k pôde. Tento zákon bol zmiernený až v roku 1550 pod vplyvom tureckých vojen a hospodárskeho úpadku krajiny. V roku 1534 mala obec 16 dvorov už pod názvom Prestavolik. Počas stavovských povstaní v roku 1605 sa vojska Štefana Bočkaja dostali až ku Svätému krížu nad Hronom a prišli aj do Prestavliku. Ľudia zo strachu utekali do hôr. V roku 1626 obsadil obec Gabriel Bethlen a spolu s okolitými obcami ju vyraboval. Ďalšie stavovské povstanie vypuklo v rokoch 1644 až 1647 a vojská znovu obsadili Prestavlik a okolie. Od polovice 17. storočia obec vlastnilo Ostrihomské arcibiskupstvo. Ďalší doklad o Prestavlkoch pochádza z roku 1696, kde podľa zápisu stoličných úradníkov je dedina položená na vrchoch s neúrodnou pôdou. V roku 1720 sa hospodárska situácia obyvateľov Prestavlk zlepšila. Dedina mala približne 550 obyvateľov, ktorí vlastnili 120 kráv a 415 oviec. V dedine bola krčma, mlyn a od roku 1726 aj pivovar a 14 kotlíkov na pálenie pálenky z ovocia a obilia. V roku 1736 tu žil aj mesiar a traja podomoví obchodníci. Ostatní obyvatelia chodili predávať rôzne domáce výrobky na trhy a jarmoky do Kremnice. V tom istom roku tu evidovali iba 55 sedliakov, 15 želiarov a 7 podželiarov. V súpise obyvateľov sa vyskytovali najviac mená ako Beňo, Cvanga, Duda, Hanuška, Gál, Gazdík, Chlebo, Mališ, Mlynár a Rízik. Od roku 1776 patrili Prestavlky Banskobystrickému biskupstvu. V roku 1859 bola v obci založená škola. Najskôr sa vyučovalo v súkromnom dome, ale od roku 1862 mala škola už vlastnú budovu. V roku 1896 bol postavený v Prestavlkoch kostol a bol zasvetený Najsvätejšej Trojici. V roku 1890 niesla obec meno Majlát. Za prvej Československej republiky sa obyvatelia venovali poľnohospodárstvu, drevorubačstvu a povozníctvu. Pre veľkú nezamestnanosť odišlo v tomto období mnoho obyvateľov do Francúzska. V roku 1920 bola obec vedená ako Prestavlk. Časť obyvateľov sa zapojila do Slovenského národného povstania. Po druhej svetovej vojne sa začala dedina vzmáhať vo všetkých stránkach života. V roku 1949 tu bolo založené menšinové jednotné roľnícke družstvo, ktoré sa v roku 1958 stalo celoobecným. Ľudia si začali opravovať a stavať rodinné domy, v obci sa objavili prvé autá, mladí ľudia odchádzali študovať.
Časť obyvateľov pracovala v priemysle v Žiari nad Hronom, Hliníku nad Hronom, Vyhniach a Žarnovici. Centrum dediny tvoril kostol zasvetený Najsvätejšej Trojici, bývalá stará škola a konzum. Okolo týchto najdôležitejších budov a okolo potoka, ktorý dedinkou preteká, sa krčili domčeky so slamennou strechou s malými gazdovstvami. Dedinka viackrát vyhorela a po každom požiari v nej vyrástli nové obydlia. Najväčšie zmeny zažila obec po druhej svetovej vojne, kedy sa najviac zmenila jej tvár. Malé chalúbky postupne vytláčali poschodové rodinné domy, z centra obce sa stratila stará škola. V roku 1957 ju nahradila nová budova školy, ktorá sa v roku 1979 zmenila na materskú škôlku. Zanikol aj konzum, v obci otvorila svoju predajňu Jednota. V roku 1971 sa dedinka Prestavlky zlúčila s dedinkou Horná Trnávka. Počet obyvateľov sa zvýšil na takmer 860. Pribudli radosti, ale aj starosti spoločného nažívania. Nová časť obce nemala vodovod, pred domami bolo vidieť drevené striežky studní, z ktorých sa niekoľko zachovalo dodnes. Obe časti obce majú svoje vlastné miesta posledného odpočinku a domy smútku. Život Hornej Trnávky dokumentujú originálne predmety, oblečenie a fotografie, ktoré si občania tejto časti obce zhromaždili v izbe tradícií. Je tam aj erb, ktorý Horná Trnávka mala ako samostatná obec. Prvá písomná zmienka o Hornej Trnávke je z roku 1388. Hlavným zdrojom obživy obyvateľov obce bolo poľnohospodárstvo. Pri každej chalúbke bolo malé gazdovstvo a dedinu obklopovali pásy rolí. Dnes pôdu a pasienky obhospodarujú súkromné firmy, ktoré zamestnávajú len zopár ľudí z obce, ostatní dochádzajú do práce do okolitých firiem a závodov. V obci sú až 3 športové areály. Futbalové ihrisko v Prestavlkoch je využívané najmä na majstrovské futbalové zápasy žiakov a dospelých, zatiaľ čo menšie, v Hornej Trnávke, nazvané areál oddychu, sa zameriava na rekreačné športy a spoločenské posedenia. Tretie je nedávno otvorené multifunkčné ihrisko v Prestavlkoch za kultúrnym domom. 2 kultúrne domy v obci neboli plne využité, keďže ten v Hornej Trnávke bol vo veľmi zlom technickom stave. V roku 2010 prešiel kompletnou rekonštrukciou a zmenil sa na kultúrno-spoločenské centrum. Využíva sa na spoločenské a športové podujatia a je možné ubytovať sa v ňom v 3 izbách. Novší kultúrny dom v Prestavlkoch využívajú prevažne na kultúrne akcie. Ten na svoju rekonštrukciu zatiaľ čaká. Obec Prestavlky má po zlúčení 2 kostoly. Prvý z nich z roku 1896 v pôvodnej obci Prestavlky je zasvetený Najsvätejšej Trojici. Tento kostol bol zrekonštruovaný v roku 2004 za vedenia pána Mariána Babiaka. V časti Horná Trnávka bol kostol postavený v roku 1998 a zasvetený bol svätému Cyrilovi a Metodovi. Je to pekná, moderná stavba. Obec sa môže pochváliť európskou raritou, pomníkom starých mládencov, ktorí v roku 1962 postavili slobodní mládenci z Prestavlk. Stojí na kopci nad dedinou zvanom Kováčova. Pomník má tvar ženskej postavy v bielom šate, namiesto hlavy má srdce, zlomený list svokrinho jazyka a 2 spojené obrúčky. Občianske združenie Chotár Prestavlky Horná Trnávka počas roka zabáva svojimi vystúpeniami obyvateľov dediny, usporadúva fašiangový sprievod obcov a spevom a tancom rozveseluje domácnosti. Aspoň takto sa ľudia odreagujú od každodenných starostí, pri pestrých farbách krojov a ľudových piesňach si uvedomia, aký je život krásny.